rozporiadok máš, tak si mi pomôž. Kde? Na ľavú nohu. Áno, ledva na ňu dočiahnem. Tak počkaj, ti ho prešrubujem, no. Ty kokos. Postav sa, poj. Chlapi, môžem aj chvíľu rozmýšľať, či nemám rozmýšľať? Nie. Sekundu ešte. Poprosím, sekundu. Ja s tým hore. Hlavne nerozmýšľať. Ruky od hlavu. Ja sa dostanem. 3, 2, 1, jump! Ruky rozpáš, pozeraj sa hore k nohám, ide ti lano s karabínou. Nejebni sa hlavou do toho. Hej, nezorok, že budem Hej. Vy idete skákať vlastne v tom? Tak. Vy sa spolu, Hej. Výborne, do karabíny na bruchu sa cvakni. Už veľmi ho to hojde. Mňa tak hojdalo? Ja neviem. Potom meníme. Čo stresuješ? Dober. Doberaj. Môžeme aj duško? Doberaj zatiaľ len. Stoj. Nech sa odkrúti. Kolotoč máš zdarma. Ja si už nohy necítim. Jazda, jazda. Ešte ťa natáčam. Nie, v poriadku. Mobil mi zvoní. Hovorí, tiež tu máte dobrú rozsvičku. Chlapi, na ten nový mostík majú výťah či schody? 37 kg by som zaletať nechcel. Koľko lyžiari, ako to chodia? Sú to športovci? Dobre, pozor na hlavu tu na hrane, otoč sa čelom ku mne. Pus lana a jedna druhá ruka, ako ti ukazujem z boku, hej? Presne tak, dobre, poď, vyskoč hore. Vyskoč. Poď. No jo. No, postav si. Chyť sa tu hore.